Ahojte! Toto je náš pracovný priestor. Je trošku tesný a preto sa už veľmi tešíme do školy. No napriek tomu zostávame pozitívni. Myslela som dobre naladený. Joj! Poďme sa spoločne pozrieť na to, čo dokázali deti z tanečného a literárno-dramatického odboru za uplynulý pôrok. Jaj. When I look in the light, I wanna see myself shine on the dance floor. But I won't get it right until I stop asking why and just let it go. Sometimes I take a look at my life, take a look at my life and say, oh, oh, wanna get it, yeah, gotta get it, don't need a pot of gold. Looking for the rain. Thank you.
Bola raz malá, malá hviezdička, zviedla ju mliečna, mliečna cestička. Zvolala s Bohom družice, vidieť chcem svetov tisíce. A tak si letí, letí do sveta, krásou sa celá, celá trblieta. Na nebi svieti, posolstvo má, kto si ju všimne, ten ho spozná. Pastieri z dola hviezdu zbadajú, vedie ich niekam, za ňou kráčajú. Zastala tíško s úsmevom pozdraviť dieťatko nad Betlémom. Doteraz všetci sa mu klaňajú, ďakujú hviezde, na ňu mávajú. Pozri sa lepšie, stále je tam hviezdička malá, svieti nám. Ak pozrieš sa lepšie, stále je tam hviezdička malá, svieti nám. Vítajte u lacnej terky. Dneska si spravíme ľadovú vodu. Budeme potrebovať britu, teda čistú vodu, potom pohár a formičky na ľad. Takže nalejeme si trochu do poháriku. Druhý pokus. A teraz počkáme hodinku. Čas beží. Hotovo! A máme hotovú studenú vodu, teda ľadovú vodu. Tak neváhajte a objednávajte.
is a swelling storm, and I'm caught up in the middle of it all. And it takes control of the person that I thought I was, the boy I used to know. But there is a light in the dark, and I feel its warmth in my hands and my heart. But why can't I hold on? Is it comes and goes in waves, it always dies, it always dies. And we watch as our young hearts fade into the flood, into the flood. And the freedom falling, and the feeling I thought set in stone, it slips through my fingers, and I'm trying hard to let go, but it comes and goes in waves. Oh, it comes and goes in waves and carries us away. Tocar guitarra, me gusta cantar el sol. El mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Thank you.
Unavený, nemáte dostatok energie, ale množstvo povinností a na to, že by ste si dali poobednú siestu, nemôžete ani len pomyslieť? Chcete urobiť pre vaše telo niečo prospešné, nie si škodiť energetickými nápojmi plnými cukru a iných, často škodlivých látok? Vyskúšajte Mindmaster XP.
praktické, malé, no neuveriteľne účinné balenie sa vám vôjde do vrecka či kabelky. Nightmaster Extreme obsahuje kofeín z guarany, potrebný na zvýšenie koncentrácie a doplnenie energie, vitamíny a tiež prášok z aloe vera, prospešný pre celé telo. A čo je ešte lepšie, prášok netreba zapíjať vodou, stačí prehltnúť. Navyše Mindmaster Extreme je nenávykový, vhodný aj pre ľudí alergických na laktózu či lepok. Nástup energie je okamžitý. Ak chcete vyskúšať obdivuhodnú silu Mindmaster Extreme, neváhajte a volajte ich dnes. Ak zavoláte okamžite, k jednému baleniu obsahujúcemu 14 kapsul plných energie dostanete druhé balenie, nie za plnú cenu 30 eur, ale len za polovicu. Nečakajte, zásoby sú obmedzené. Mindmaster Extreme, vaša energia do vrecka. Oh, misty eye of the mountain below, keep careful watch of my brother's souls, and should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during sun. This is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out Father, oh, stand by and we will watch the flames burn up and on the mountainside high. We should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out Father, oh, prepare as we will watch the flames burn up and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. And I see fire hollow in soul. I see fire burning the breeze. Učím. Skvelé. Ako pre koho? Najprv telefón, potom na ňa vykrikuješ a Salvatore väčšine oxiduje. Potom sa nedivte, aké mám známky. Budem sa tváriť, že som nič nepočal. Vaša matka bude od zajtra dlhodobo suplovať partinku. Preto nestínem uvariť obed pre Salvatora pre Tocka. Takže čo? Ale prečo zase ja? Zlatko, pretože si žena. Jasné, ako inak? Prečo nemôže aspoň raz, len raz naveriť on? Ako mám naveriť? Je malý, má iba 10 rokov. Čo to hovoríš? Á, žena potrebuje slobodu! Koľkokrát to chceš počuť?
Máme doma revolucionárku, pozrime sa. Otvorte dvere, okamžite otvorte dvere. Nie! Angela, prestan, no tak. Spolieham sa na teba, počuješ ma? Nemienim každý deň trčať v kuchyni. Nie! Nechci ma rozčuliť. Sekundu. Už som tú knihu prečítala. Ale Rozy, privádzaš ma do rozpakov. To možno, ale aj tak si myslím, že sú to trochu. Ešte stále si tam? Ponáhľaj sa, Angela, je veľa hodín. Prepáč, musím končiť. Ote, čo chceš? Akože čo chcem? Musím si upraviť bradu a vychystať sa. To si ju musíš upravovať každé ráno. A ty musíš každé ráno telefonovať? Hovorila som s Danilou. Na čo s Danilou? Veď sa s ňou uvidíš už o 2 minúty v škole. A okrem toho, prečo musíš telefonovať v kúpeľni? A kam mám ísť? Vyzmela stále toho Fagana. Vysvetli mi, čo také tajné si potrebovala povedať Danile, že to nemohol počuť tvoj brat. Nestaraj sa. A prečo ma vlastne tak vypočúvaš? Ospravedlňujem sa. Veď, keby si aj náhodou nejakého chlapca mala, s ktorým sa občas stretávaš, nebudem sa hnevať. To je normálne. Len vieš, otcovia sú pokojnejší, keď o takých veciach vedia. Podľa teba musí mať každé dievča chlapca však? A ty vypadni, musím sa prezliecť. Povedz mi, ako sa volá. Mami, koľkokrát ti mám opakovať, že nemám frajera? Tak kto ti dal tú neslušnú knihu, ktorá sa dostala do rúk tvojho brata? A nie si jepíš kody, keď s tebou hovorím. Potiahol mi ju, ja som ju nedala. A kúpila som si ju sama. Aj tak ju všetci čítali. Ale kto všetci? Kto všetci? Napríklad ja som ju nečítala. To máš smolu, prospelo by ti to. Už som sa takmer neovládla. Ty máš vždy vo všetkom šťast? No teraz to nebolo o šťastí. Nie, a o čom? Plne som sa sústrel na myšlienku. Vedľa mňa, vedľa mňa. A ako vždy, keď niečo chcem, dosiahnem to. Vedľa mňa, vedľa mňa. Za to nevďačí svojim schopnostiam, ale len svojmu otcovi. Pretože má peniaze a rozmaznáva ťa. No a čo, je to hriech? Je to nespravodlivé. Vy sa tu hádate pre dievča? Poprvé, kamaráti sa nikdy nehádajú. Po druhé, už vôbec nie pre dievčatá. A po tretie, zbadal som ju prvý. A čo je na tom, že už zbadal prvý? Veď to nie je kartička na zemi. Presne. Pozri sa, Kimentyho mám 4-krát. Chceš ho? Fíha, Kimenty. Ďakujem. Tak sa maj. Ahoj. Kimenty má loptu, blíži sa k bráne, vyhýba sa obrancovi, potom ďalšiemu a strieľa. Gól! Kimenty! Tu ispo si vážne zaslúžim. Džame Reziová, čo také zábavné ste tam rozoberali? Dobre, tak sa choďte posadiť k Giraudovi. Dúfam, že jeho prítomnosť bude mať na vás upokojujúci vplyv. A vy čo, čakáte, že si vám príde sadnúť na kolená? Už si dokončil ten preklad? Áno, už mám. Nebolo to ťažké. Ty si teda vážne zvláštny. Baví ťa aj niečo iné okrem školy? Áno. A čo? Plachtenie. Plachtenie? Áno, na plachetnici. Počujem vás. Chcete nám to prispôdať pred tabulu? Thank you.
počul, nemôžeš povedať pravdu. Myslím, že by si ho radšej videl mŕtvého. Nie, mŕtvého nie, živého, ale bez Aliči. Len sa na nich pozri. Podľa mňa už nemáš šancu. Tak to vzdaj, uľaví sa ti. To sa uvidí. Salvatore, vieš, kam ma vezme Fofo? Nie. Pôjdeme do cirkusu. Do cirkusu? Áno. To je strašne smutné. Prečo? Ubohé levy tam držia v klietkach, hoci mal byť na savane. Na savanu by sme za nimi nemohli ísť. Chceš vidieť niečo neuveriteľné? Fíha, a čo také? Nevidíš, že sa bavia oni dvaja? Práve, že vidím, že sa bavia oni dvaja. Je to kresba, teda maľba. Tá kresba či maľba? Je to obraz, na ktorom si ty a tvoja sestra. Ale ja nemám sestru. Vyzerá ako ty. Ako ja? Áno. Ten obraz visí v jednej vile, ktorá je ako z rozprávky a viem o nej iba ja. Niečo si pil? Je to nejaký tvoj ďalší výmysel? Nie, môžem ti ukázať. Prisám, že tu bola! Stála tu! Ty sa nezmeníš, Salvatore. Tak kde je? Nie, naozaj tu stála prekrásna stará vila. Zostal som v nej zavretý a ocko ma musel prísť vyslobodiť. Jasné, tvoje ocko. Poď a líče. Bože, ďaká Bohu, ocko ešte neprišiel. Poď, pohni si. A nejedz to, hneď bude obed. To som dopadla. Ja so svojimi názormi tu robím chlapom slúžku. Salvatore, zdvihni to! Keby ma tak teraz videl Rosario. To bola mama. Pýtal, či je všetko v pohode. V pohode? Nič nie je v pohode. Preto zmeškala autobus. Príde neskôr a máš tu zostať so mnou. Na to zabudni. Idem sa učiť k Daniele. Zostaneš s ockom. Dvihni to. Osi, prosím ťa, daj mi ešte 10 minút. Áno. Ocko na obed nepríde. Čože? Letila som domov ako blázon, aby som mu pripravila obed a on nepríde? Dopadla som ešte horšie, ako keby som bola vydatá! Som tu predsa ja, keď ocko nepríde, budeš tu musieť zostať so mnou. Ty dnes budeš bez obeda, jasné? Pretože! Pohni si, Salvatore. No a čo? Salvatore. Zostane to iba medzi nami. Platí? Dobre, poď. Tam, kam teraz ideme, sa naučíš kopu veci. Trebárs, ako byť lepším mužom, keď sa raz oženíš a budeš mať deti. Nič som z toho nepochopila, ale tak ti ďakujem. Potešil ma, že si sa rozhodol stať pri mne. Neprídeš sa zajtra ku mne učiť? Môžeš? Ahoj, Salvatore. Mama dnes ide do izoly pozrieť jednu záhradu a ja musím ísť s ňou. Spýtala som sa a môžeš ísť s nami. Je tam krásne, pôjdeme na pláž. Prečo? Pôjdeš dnes so mnou do izoly? Diváci, vítam vás na tomto programe Delimano. Ako môžete vidieť, prichystala som si pre vás tento úžasný stroj. Je to miešavač cesta alebo rôznych náplní. Je určite zbytočné a nie je dobré, aby ste miešali všetko ručne. Je to strašne namáhavé, zapotíte sa a stratíte strašne veľa času. Tak preto mám pre vás riešenie. Dáte sem všetky vaše suroviny, ktoré potrebujete
a takýmto úžasným zakriesnením sem uložíte túto nádobu. Zatvoríte to a takýmto krásnym potiahnutím si môžete nastaviť rýchlosť. A to nie je všetko. K tomu vám pribalíme aj takýto úžasný darček za polovičnú cenu. Je to sekáč na cibulu, takýmito úžasnými pohybmi rozmiešate, nakrájate vaše jedlo a vďaka týmto úžasne ostrým čepeliam. Takže budem rada, ak si niektorý z mojich produktov kúpite. Ja sa s vami lúčim. Úbožiak, každý žiak, čo sa bojí školy. Aj Ferko Fafrniak sa žiť v lese, v poli, bez tabule, bez ľudí. Keď sa ráno zobudí, vždy ho niečo bolí. Vlasy, nechty, klame. Tak je sa mame, ale tá ho metlou ženie. Koniec tvojej malotky! Keď však príde vysvedčenie, má v ňom samé jednotky. Tak prečo tá tréma veľká? Obraciam sa na mať. Páči sa mu učiteľka, už nechce sklamať. Dobrý deň, volám sa Anke Červenianová a zarecitujem vám básničku od Beatrice Čulmanovej Chorý Ježko. Leží Ježko veľmi chorý, hrdielko ho stále bolí. Spadli na ňo až tri kvapky, namočil si malé lapky. Len čo vetrík jemne fúkne, ukrie sa po podsuchne. Kýcha, smrká, kade chodí, že vraj sa mu pláno vodí. Viem ti ja tajné veci, ktoré vedia asi všetci. Ráno sprcha rozcvička, trénujeme telíčka. Chrípu nádchu nepoznám, pridaj sa ty, Ježko, k nám. Otužujeme sa my spolu, bacli tie majú smol. Mária Rázusová Martáková, Bodliak. Poli bodliak stojí, jak sprážna postojí, z hrubých listov trčia ihly bodákov. K nemu len tak vletku, chodí na besiedku, iba vietor a všedáždik z oblakov. Preto bodliak smúti a žiť nemá chuti. Ach, moja tvár, nikoho sem nezláka. Teraz ako v lani, všetko sa ma spráni, samota je strašný údel bodliaka. Ale čo sa stalo? Prejde času málo a tu puk vynorí z tých vodákov. A raz div na divy, kvet sa pravý živý, rozvil tam a zaskvel krásou storakov. Videla kvet včela, zavolala čmela. Sadli na kvet, ej, bola v ňom hostina a bodliak sa díva, veľkú radosť skrýva. Už nie som sám, vítaj moja rodina. Štefan Moravčík. Vodník dušam. Vodník dušam duše zháňa. Šup sem, šup tam, na dno džbána. Do kastrola pod mrajnicu, nech tam robia hrmavicu. Vodník dušam dušuje sa. Na môj dušu dobrí ľudia, už ma všetky duše nudia. Chcel by som kus šunky, mesa, napnúť svaly, pozrite sa! Ostatý som ako kôň, doneste mi demižón. Vínko, vínko, topiť budem. Topiť ma nebaví, dobrý budem. Začula to vodnička, preto sa mi staríčka. Dobrý budeš vodstva král, aby dozadu dovazaj hnojne. Da.
princezna. Uhádnite, kto som, čo som? Som princezna s dlhým nosom. S takým dlhým, ako sloní chobot. Narástol mi počas voľných sobot. A keď prišla nedeľa, bol v Ríme pre odtela. Ach, kebyže sa nájde ktosi, kto by za mnou môj nos nosil, veď je dlhý ako chobot sloní. Hádam, ani štyri páry koní neutiahli by ten nos. Celkom súti na vývoz. Je to trest za moju pýchu. Teraz nedaj Bože kýchnuť, ani na slnko byť, ani v chládku. A ak by som mala dostať nádchu, tak sa za nos obesím niekde v našom polesí. Z toho plynie poučenie venované každej žene. Ak vás opanuje lacná pýcha, verte, že sa potom ťažko dýcha. To vám radí odbrzne dlhonohá princezna. O palčíkovi, ktorý narastol. Narodil sa chlapíček, že bol ako palček malý. Nazvali ho palčíček. Náprstku ho vykúpali, škrupinke ho kolísali. Spí, palčíček, spí. Nerastol a ostal tak. Z makovice jedol mak. Jeden máčik, druhý, tretí a má poraňajka deti. Chudáčik maličký. S kým sa hráva? Čo ja viem? Psíček vrčí, zjem ho, zjem. Mačka si ho s myškou mýli. Raz, dva by ho pridlávili pes i mačička. Mamka starku osloví. Čo dám tomu chlapcovi, aby rástol ako z vody, dožil sveta bez nehody? Chúďa, mamička. A starka sa ozvala. Tvoj synáčik zaháľa. Daj mu robiť, narastie ti. Ako rastú iné deti, práce je tu dosť. Robí chlapček, pozbiera omrvinky od včera, po chlebe či po koláči. Koľko vládze, koľko stačí, máme pre radosť. Kotul, hrášok po stole, nepôjdeš viac na pole. Na dvoch miskách preberiem ťa, klop sem, klop tam, potom zjem ťa. Alebo hneď za rána, z mlieka muchy zaháňa. Muchy šuchotavé, mamka chce mať jedlo zdravé, už aj lete preč. A tak rastie stále viac, za týždeň či za mesiac. Zdvihne mačku, psíka chytí, na prstok je dávno všetí. Už má vaničku. Už to nie je chlapíček, malý ako palčíček. Narastal už, milý synku, zabudol už na škrupinku, takú maličku. Darnil Hevier, Eskimáci. Eskimák a Eskimáčka majú Eskidom. Eskipes a Eskimačka žijú s nimi v ňom. Eskipes pred Eskivlkom stráži obilie. Eskimačka zasa všetky Eskimyši zje. Eskimama Eskideti volá na obed. Eskimišo! Eskiduro! Všetky 25. Esky stôl je plný dobrot. Vonia Eskidom. Čím sa to tam napchávajú? Jaj, predsa Eskimom. Neveríš mi? Krútiš hlavou, že to nie je tak? Trošku klamem, ale iba Eskimáčny mak. Mária Štefánková, husle. Mám ja husle. Neposlušné husličky. Ani za svet nechcú mi hrať. Husličky. Zahrali už. Prasiatko,
čo v chlieve hladné kvíka. Vrzgajúce kolo od fúrika. V špajzi zavretého kocúrika. Starú bránu, ktorú prievanika. A cvrčka, čo cvrčka niekde skríka. A pesnička? Ani jedna jediná. Vatu v ušiach nosí celá rodina. Chudák tato ošedivie dočista. Kým vyrastie zo mňa slávny oslista. Rok. Dva. Som na vás hral. A aj keď vinovato. Vás husle preklínal. Trestali ste ma za to. Nárekom zúfalým, čo z duše šiel vám nieraz. Už vás však zahalím zeleným súknom teraz. Keď zaškrípal váš hlas, stisol som vám krk štíhly. Tehlou tak šľahnuť vás. Či by ste zjajknúť stihli? Potom vám rozdupať kobylku, hmatní gluby! Že nevedel som hrať. Býval som k husliam hrubý. Anonym. Hudba môjho srdca po mysli mi behá. Bicie, gitary a basy. Z tej hudby ide neha. Hudba môjho srdca vždy vo mne znie. Pripomína mi, kto som. Ako žijem. Áno, ja viem. Sila gitár, bás a bicích budí túžbu žiť. Ona je tu pre mňa. Ja pre ňu chcem tu byť. Ako povedal niekto z nami, hudba žije v nás. Každá je v niečom iná. Proste výnimočný hlas. Hudba môjho srdca životom ma vedie. Žijem tu a teraz. Žiadne predpovede. Hudbu môjho srdca v sebe počujem. Nechám sa ňou unášať. So srdcom tancujem. Hudbu svojho srdca nechaj sa viesť. Nasleduj. Poddaj sa. Nechaj sa niesť. Ostaň sám sebou a ver hudbe svojho srdca. Popukané pukance popukali naplne popukané panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali naplne popukané panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali naplne popukané panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali pokupali naplne popukané panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali naplne popukané panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali naplne popukané panvici popukaných pukancov. Popukané pukance popukali naplne popukané panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali na popukanej panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali na popukanej panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali na plne popukanej panvici. 3, 4, ide. Popukané pukance popukali na plne popukanej panvici. Popukané pukance popukali na plne popukanej panvici. Popukané pukance popukali na plnej naplne popukanej panvici. Popukané pukance popukali
popukané pukance popukali na plne popukanej panvici plnej popukaných pukancov. Popukané pukance popukali na plne popukanej panvici plnej popukaných pukancov. Môžeš začať. 3, 2, 1. Počkaj, môžeš to ešte raz povedať? Popukané pukance popukali na... Popukané pukance popukali na... na plne popúkanej panvici, plnej popúkanej, plnej popúkaných pukancov. Pokúpané, popúkané, pukance, popúkané na plne popúkanej panvici, plnej popúkaných pukancov. Deň veľkej bitky sa začína. Poďme sa preniesť do živého vysielania. Toto je ťažký súboj medzi mačkou a psou a môžete vidieť, mačka sa vrhla na psa. Vrhla sa rovno na krk. Môžete vidieť. Mačka sa z nejakého záhadného dôvodu zastavila, ale znova útočí na psa a pes znova a znova padá pod jej silnými údermi. A čo sa to deje? Chyba v obraze. Pes sa bráni, kopa mačku a snaží sa prekoliť na druhý bok. Mačka však nie to si držil za ucho a pevne ho pritlačil k zemi. Mačka opäť hryzla ešte silnejšie do uka. Pes sa znova párne pokúša prevrátiť na druhý bok, ale mačka ho drží stále silnejšie. Psovi sa nedarí ujsť mačke. Chvíľu sú v tejto pozícii. Pozor, čo to vidíme? Kamera mení uhol, no tak to sme tu ešte nemali. A pes je znova omráčený. Zomrel? Čo sa deje? Vyzerá to, že dýcha, ale... Pes dostal druhú šancu, keď sa mačka nepozerala a snaží sa vyvliecť z jej smrtiaceho objatia. Čo sa to podarilo? Podarilo sa mu znovu vyvliec, ale mačka znova a znova útočila na psa, ale pes sa nedal. Pes odskočil, spravil úhybný manéver, ktorý mu bol ale na nič platný, pretože mačka ho znova ho zložila a teraz to vyzerá, že pes už nedostane druhú šancu. Pes má mŕtvolný výraz a pes to vzdal. Sme začali? Tak, lepšie. Aj vás od malička trápi jedna vec. Že nemôžete dýchať pod vodou? Áno. Sme na tom rovnako. A aj keď si môžete kúpiť potápačský prístroj, ktorý stojí desiatky, možno stovky eur, je to obrovské. Máte veľkú bombu. Musíte mať celý oblek. Jednoducho, veľa. Zbytočné. Ja som prišiel s lepším riešením. Volám ho potápačský prístroj 13 minút.